VV sa už vrátila z fotenia. Robí psíkom večeru. Aké bolo fotenie? Úplne super. Naša cesta na majstrovstvá sveta v dogdancingu by nebola možná bez podpory našich partnerov Tamer, Weberlin a Sunday Pets. Vďaka ním vám môžeme ukázať celý príbeh. Vyskočíte mi niekam. Musíš do podrodníček. No, to operovali. Neviem, či vidíš Džadu. Áno, Džadka, čo sa stalo? No kde si bola? Tam, kde si nemala byť. Či išla kákať. Bránka, to tušík. Poď ku mne. Jaký si zamotaný v tom? Tak chceš do toho teda? No, nie toto. Keď ja mám tiež takú flašku. Ja som kvôli tomu mala tú flašku. Vieš, že táto je na čistú. Okej, no to máme tam nenatáčalo. asi aj nejaký oný. Si nenatáčal, ako sa tam. And you fail. Ja som si prišiel kamení. Väčšinou, keď nájdeme pekné miesta, tak sa za to platí takouto cestou. Neviem, čo bolo lepšie, či tie jamy včera, alebo tie šutre dnes. Tu sme našli nejaké mestečko. Je to krásne, aj tu kempujú ľudia. Úste. To je piť. Poď sem. Čo ideš robiť? Idem fotiť. Koho? Psov. V Estonsku. Kúpatých, kučeravých a plemeno povie štýl, lebo ja som to už zase zabudla. OK, ja vám ich ukážem. Neviem, či ich uvidíte. Oota. Ai stilama. Perko veľa čakáme na VV a tu na tento chrt. Zneužil to, že som sa mu nevenovala a celý sa vyválal. Viči, to je merino vlna. To znamená, že to... Môj Bože. Poď, holá budeš. Nezaslúžiš si než jeden obločok. Tak sa urazila Heniu. VV sa už vrátila z fotenia. Robí psíkom večeru. Aké bolo fotenie? Úplne super, sa nestalo. Áno? Absolútne sa nestalo. Len som tak trošku spadla. Iba veľmi, veľmi maličko. Čo si robila? Kráčala som a klasicky, fotograficky pozerala miesto, kde by som mohla fotiť a zrazu sa tam z ničoho nič objavili schody.
aute na verejnom parkovisku v Taline. Zajtra ráno o 6. O 5. už tam máme byť. Môžem vám ukázať výhľad z okna. Aký máme fajný výhľad z okna. Prvýkrát spíme mimo prírody. Som zvedavá, či niečo naspíme. Čo si myslíš? Myslím, že sme tak unavené, že naspíme. Tak dobrú. By the way, koľko je hodín? 1 hodina ráno? 1 hodina ráno. A 4:30 vstávame, aby sme o 5. boli ready, respektíve ja ready, lebo pomaly vstávam. Dobrú.